Dobre, poďme na to. Rovno, rovno. Dobre, dobre. Tu je nejaká cesta, poďme sa na ňu pozrieť. Cesta, nie cesta. Poďme doprava. Dobre, dobre, dobre. Aha, tu sa nedá ísť doprava. Dobre, ideme, tu doľava, doľava, doľava. Ty vole, to bolo husté. To bolo teda riadne husté. No. Aha, ja to nejak dám. Dobre, dobre. Poviem ti pravdu, vôbec neviem, kde sme. Ale to nevadí. Aspoň, vieš, že vidíme vonku. Na cestu vidíme. Tu je nejaká cestička, aha. Ty vole. Vláda naha mesiac. Mesiac. Svieti mesiac, aha. Krásne. No, ja by som, kde chceš, doprava či doľava? Poďme rovno. Poďme rovno a viacej doprava potom. Tam je nejaká značka práva, môžeme ísť na chodník. Poďme po tej značke, ale mne sa tento lesík ľúbi, a tam sú stromy, to nie. Je to dobrá, padnuté sú, vieš? Ale tu je ďalší padnutý, ty vole, prekážka. Prekážka, musíme ísť doľava. Toto sme sa zarúbali. Či? Dostaneme sa nejak. Ideme tady to, toto bude dobre. Medveď, ajajaj, ajajaj. Jaj. Toto prenesiem, nechcem dostať efekt. Opatrne, Vlado, môže sa šmiknúť ako konáre. No pič, pozor. Pozor. No, musíme sa dostať do lepšieho terénu. No, neviem. Poďme sa dotiaľto dostať nejak. Kokot, popadané stromy, čo tiebe. To nie je dobré. To nie je dobré. Pôjdeme hore, tam bude chodník určite.
Ten chodník ide dole, takže ho budeme križovať. Aha, tu je oné. Vládám, pozri. Pozri, prístrešok. My sme našli oné prístrešok. Nocľah. Máme nocľah. Vládám, sme zachránení. Sme zachránení, Vládám. Čo si, Vládám? To je dobrá misia, nie? Sme zabludili a sme to tu našli. Toto je oné. My sme aj fotku. To sa už dostaneme, už sa neboj. Ani ja sa nebojím. Vydal som prestávku. Chvíľku som si myslel, že sme sa stratili. Uprostred lesa stratili sme sa. Uprostred lesa. Ale našli sme chalúbku. Chalúbku a kto v nej býva? Tu sa niečo varilo, pieklo. Tu je sedačka. Tu diván. Tu diván. A tu čo? Drevko na zimu a granule. Teda. Takto sme našli perníkovú chalúbku. Perníková chalúbka. Chalúbka. Uprostred lesa stratili sme sa.